Nie každú históriu obce nájdete len v kronikách. Niekedy ju nesú hlasy, kroje, piesne a ľudia, ktorí ju po celé roky udržiavajú živú. Folklór má v obci Moravské Lieskove svoje nezastupiteľné miesto, a to i vďaka obľúbenej folklórnej skupine Kasanka, ktorá tento rok oslavuje významné výročie svojho založenia. Tak folklórna skupina Kasanka vzniká v roku 1976, má jubilejných 50 rokov tento rok. Koľko má členov? To sa nedá spočítať, lebo na každej skúške a na vystúpeniach je to inak, ale okolo 30 a plus teda sú tam ešte tí najmenší. A venujeme sa tomu, čo nás predkovia naučili a teda dodržujeme tie tradície, ktoré v tejto obci boli a sú doteraz. Monika Škundová sa už 9 rokov s láskou venuje Kasanke, čo sa v pozitívnom zmysle slova odráža aj na jej fungovaní. Zároveň sme sa dozvedeli, čo pre umeleckú vedúcu znamená toto krásne jubileum. Tak pre mňa Kasanka bola vždycky druhou rodinou a preto to berem tak zodpovedne. Vymysleli sme si veľmi pekné predstavenie. Tú polstoročnicu, že oslavíme tak, ako sa má. Kasanka je tak už niekoľko desaťročí neoddeliteľnou súčasťou komunitného života v obci, ako i sviatočných či všedných dní jeho obyvateľov. Čo je ich každodenným chlebíkom? Sú to tie zvyky a tradície, ktoré stále dodržujeme a snažíme sa teda niečo aj zmodernizovať na základe teda Moniky. Ale stále ten podklad je ten, že čo tí predkovia nám tu zanechali. Takého som muža mala, čo sa ježabal. Takého som muža mala, čo sa ježabal. Po 4 nedele na starej kobyle do horu tekal. Po 4 nedele na starej kobyle do horu tekal. A čo je najväčšia hodnota folklóru dnes? Najväčšia hodnota folklóru dnes je určite v histórii. Tí, čo tu pred nami boli, zanechali to naše dedičstvo a veľkou hodnotou sú aj dneska ľudia, ktorí podľa mňa, teda u nás je to tak, že dobrovoľne a bez nároku na honorár v rámci svojho voľného času sú ochotní prísť, nacvičovať a vlastne stráviť ten svoj voľný čas tuto, tým, aby sme potešili tých druhých. Možno si dnes pod folklórom predstavíme vystúpenie na pódiu. Pre nich je to však niečo oveľa osobnejšie. Všetko to robíme zo srdca, robíme to z lásky, robíme to s tým, že nás to baví, teší. Aj tak ten folklór je niečo, čo proste spája ľudí a snažíme sa rozdávať tú radosť. A čo si umelecká vedúca praje pre Kasanku do ďalších rokov? Tak ja dúfam, že ďalších 50 rokov nás čaká pred sebou a budeme sa snažiť zachovávať tie tradície, ktoré tu boli. Budeme sa snažiť vlastne rozvíjať to v tých našich deťoch a v tých mladých, ktorí v tom budú pokračovať a veríme, že budú pokračovať. Kasanka v Moravskom Lieskovom už 50 rokov nepripomína len minulosť. Ukazuje nám, že tradícia môže zostať živá aj dnes, ak ju má kto niesť ďalej.